sú súčasťou rodiny. V našom svete sú čosi ako šľachta, ktorá má vlastné zákony. Ty nepatríš do môjho sveta. Ale patrím k tebe. Dnes ma uvidíš na posledy. Ale bez svojej lásky nevedia ďalej žiť. Myslí si, že si mŕtva. Ide za Volturiovcami. Aj on chce umrieť. Neboj sa. Utečej! Opustil ťa, Bela. Už ťa nechcel. Už musím ísť. Twilight Saga No. Vo štvrtok o 20:25 na Pluske.